No čaute, ahojte, pozdravujem vás. Dnes vám idem ukázať darčeky, ktoré som dostala na Vianoce a sú to tieto vône, parfémy. Sú to konkrétne poľské vône, ale od speváka, ktorý sa volá Skolin. Možno niektorí poznáte, niektorí nie, nevadí, ale za mňa sú jeho pesničky úplne skvelé. Veselé, také s nádychom latina, dance. Proste vždycky ma dostanú do varu, ja milujem Skolina. A začal vyrábať tieto parfémy, takže som dostala na Vianoce. No a jeden sa volá, že Temperatúra. A následne vám teraz pustím aj ukážku z tejto pesničky, lebo presne takto isto sa volá pesnička. Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach. Gdy z nią tańczę, ręce schodzą na jej udach. Powiedz, czemu znowu tonę w jej perfumach. Oj, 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 oj. Ze mną tańczy. Tak a teraz ďalšia vôňa, parfém Bebesita. A opäť pesnička. Hej, bebesita, jak ty to robisz, nie mam pytań. Kręcisz uczucia, potem znikasz. Strzelasz mi w serce jak bandyta. Hej, bebesita. Takže také veselé latino songy. A teraz má aj takéto parfémy. Má ešte aj iné. A toto sú také hlavné, by som povedala, aj tie prvotné, čo mal na začiatku. Temperatúra je vôňa unisex, čiže vhodná aj pre chlapov aj ženy. Za mňa, ja vravím, je to zázračná vôňa. Ja som sa aj troška obávala, že ako bude voňať na mne a potom následne na mužovi. Vyskúšali sme to a rozdiel bol teda, že úplne iný. Na mne vynikli tie také jemnejšie, sladšie vône a na mužovi naopak tie korenisté. Takže zázračná vôňa, Temperatúra. No a táto Bebesita, to je jasné, je to vôňa pre ženy, čisto pre ženy. No ale poďme si teda vyskúšať. No, takže teda začnem prvou jeho vôňou, ktorú dal do predaja a je to táto Temperatúra unisex. Tak poďme na to. Ja už viem, ako vonia, ale opäť si to takto s vami priblížim, aby ste vy vedeli. Takýto flakoník. Už nejde cítiť, áno, bola už používaná, tak cítim. No ale poďme na to. Dneska som sa naschvál nestriekala ničím, žiadnou voňou. Tak teraz budem voňať. Takže ideme na to. Neuveriteľné, to už v tomto momente cítiť všetko. Je to riadne silná vôňa, dokonca musím povedať, aby som nezabudla na to. Volume 75%, neviem, či to vidno pekne, tuto, tak, 75% parfém, takže to znamená, že je dosť silná, vydrží a extrémne ozaj silná. No a teraz vám priblížim vlastne, z čoho všetko sa skladá. Ja som si to tu aj napísala, aby som nezabudla, takže hlava vône je kardamón, potom levandula, jablko, srdce vône škorica, klinček, greb a je tam ešte kvázi taká elemi živica, to ani neviem čo je, ale možno je to taká časť tej vône opäť taká korenistejšia, takže toto máme srdce. No a základ vône je vanilka, ambra, potom tónka bôby a karamel. Takže toto, keď sa všetko tak spojí, prepojí, máte tam aj tie sladšie vône toho karamelu, vanilky, levandula, je tam jablko, tá je troška taká ostrejšia tá levandula, aj jemnejšia. Takže toto, keď sa všetko prepojí, tak vznikne táto vôňa. Je naozaj na prvý pohľad taká silnejšia, korenistejšia, na prvé teda očúchanie. Ale ona už keď sa uvoľňuje počas toho dňa, vynikajú tam tie také sladkastejšie tóny. A to presne vyniklo aj na mne a mužovi zostali vlastne tie korenistejšie. Tak preto hovorím, že táto vôňa je normálne, že zázračná a preto je aj unisex. Asi každá vôňa unisex spĺňa takéto kritéria, alebo teda presne takto sa tvári taká vôňa.
že inak vonia na mužovi a inak na žene. No a nebojím sa si ju dávať, pretože som sa tak aj viac menej bála, že bude voňať ako chlap, ale nie. Naozaj je veľmi pekná a na žene vyniknú tie jemnejšie tóny. Takže temperatúra. Tak a teraz ideme na Bebesitu. Je to čisto dámska vôňa. Poďme na to. Flakoník vyzerá takto. Veľmi pekne, opäť taký matný povrch toho skla. Tak. A skúsime, dám teraz na druhú ruku. Idem to má taký mix. Ale nevadí. Takže ideme na to. Tak to už áno. To už cítiť, že je to fakt dámska vôňa. Ani unisex. Jednoducho len pre ženy. Sladká, príjemná. Není tak extrémne sladká. No a teraz vám približím, že z čoho sa skladá. Mám to tu napísané, takže Bebesita. Vrchné tóny bergamot a levandula, opäť. Srdce, biele kvety a čokoláda. No a základom tu je vanilka a santalové drevo. Takže skúste si to tak nejak možno dať dokopy. Takto vonia táto Bebesita. Skladá sa teda z týchto zložiek. A pri tom prvotnom cítiť také aj korenistejšie tóny. To bude ten bergamot a santalové drevo. Áno. Ale zapadá to do toho presne aj tá vanilka, troška čokolády. Aj tie biele kvety. Takže sladká vôňa, určená aj pre také mladšie, ale aj pre staršie ženy, podľa mňa kľudne. Nositeľná na každý deň, kto má rád také sladšie vône, kľudne. A ja som ju vyskúšala počas celého dňa, ako sa bude teda uvoľňovať tá vôňa. A ku koncu bolo cítiť už len čisto tú vanilku. Tú vanilku a takú nepríliš sladkú, ale takú korenistejšiu vanilku. A to sa mi veľmi páčilo, takže toto je Bebesita. Takže tieto vône od Skolima nesklamali a Bebesita je takisto 75% volium toho parfému. Takže opäť skvelá výdrž. Tak, temperatúra Bebesita a teraz tie ceny. Sú to 50 ml parfémy a keďže na Slovensko není možné poslať tieto vône ani cez jeho obchod, všetky okolité krajiny len nás vynechali, ale dá sa to cez Vinted, cez ľudí, ktorí to nakúpili a viete si to takto objednať. My sme to takto objednávali a cenovo nás vyšla každá po 40 €. Čo je za mňa dobrá cena, lebo ozaj tie vône sú silné a vydržia. Naozaj streknete si raz a cítiť to naozaj, že brutálne. A keď si streknete 2-krát, 3-krát, tak už to máte na celý deň. Takže za mňa výborné vône. Unisex a takisto aj pre ženy táto dámska Bebesita. Tak ďakujem pekne za pozornosť, možno som vás inšpirovala a keď nie vôňami, tak aspoň si pozrite pesničky od Skolima. Sú super. Čaute. Ona mi dała całe serce, a ja chcę jeszcze więcej.